Na viac ako 100 rôznych typov lietadiel. Zoli je známy tým, že svoju kariéru akrobatického pilota začal v roku 1988 na Zlíne 50 a vybojoval rôzne tituly na európskej a svetovej úrovni. Dneska, v týchto rokoch, lieta na viac ako 50 a 50 leteckých show každý rok. Jeho meno je žiadané a patrí k ikonám každého leteckého dňa. A ako som už nenás povedal, nevieme si predstaviť nové zámky bez Zoliho. Funguje opačne a zákruta úplne vytlačená, kedy pilota vytrháva vyslovene zo sedačky. Lieta na stroji, ktorý má 350 konských síl. Môže byť pritažené až 12G a samozrejme pilot na takéto figúry, na takéto pritaženie potrebuje špeciálny oblek. Pozrite sa proti nám, ako ide. A teraz potlačenie knipla. Stúpanie. Výkrut. A určite pár. Nejaká kobra, zadimenie a pár dolu. Lietadlo tohoto typu, tak ako extra, majú symetrický kapilárny profil, to umožňuje mať letové vlastnosti rovnaké, či už v horizontálnom lete v normálnej rovine, alebo pri lete na hrbte. Účinky kormidiel sú, dá sa povedať, takmer rovnaké. Zoli tu dnes predvádza na toto letadlo, prvýkrát je na toto letadlo v Nových zámkoch, takže pozrite sa, jeho let. Toto je let, kedy pilot má vytlačenú pravú nohu a letí bokom. Vtedy lietadlo dostáva lietadlo namáhanie na trup a najmä na chvostovú časť, ale tieto lietadla sú na to stavané. Takže kochajme sa ukážkou Zoliho Vereša na leteckom Nových zámkoch.
Keď mi kúsom ti len, čo mám, že my sami. Keď nič sa mi toho kýpať strojok? Nič. Páni, priatelia, takže vidíme vzlet lietadiel Zlín. Spoločnosť Retro Sky Team Košice sa oboznámi s letiskom Nové Zámky a bude sa jednať o tzv. Skupinovú zlietanosť, to znamená 4 lietadlá Retro Sky Team Košice ešte pred začiatkom rekonštrukcie bojov. Nám predvedú krídlo na krídle tieto výnimočné stroje. Máme možnosť vidieť lietadla Zlín 226 a Zlín 526. Tri sú vo farbách Luftwaffe a ten Zlín 526 dole je vo farbách červenej armády. Takže tieto lietadlá budeme vidieť v pútavej rekonštrukcii bojov počas dnešného leteckého dňa. Dôjde aj k pozemným bojom, takže pozemné boje a samozrejme boje vo vzduchu, do ktorých sa zapoja lietadlá. Historické lietadlo TO-2 Polikarpov. Budeme vidieť výsadok z lietadla Antonov AN-2. Armáda Slovenskej republiky, samozrejme na okrúhlych padákoch, tak ako sa patrí pre historické rekonštrukcie. 4, 5, 6, takže 6, 7, 8, Ďakujem. Sa dá pristáť a veľmi mekým a dobrým pristátim, priateľia.
Nadles. Thank you.